trojskokaniek. Podobne ako ona nemala v súťaži ani jediný plat. Som vedela, ja som bola strašne nahecovaná, že proste to... Môžeme ich postupne popísať, všetky tri pokusy? No, prvý som tam prešla, neviem, asi štvrť stopy, letela som za 80, blízko 90, dali stopu dozadu a tiež vlastne nevyšlo to, no. 26-30, že mi to proste nejde a hecujem sa, tak by ma to možno tak neštvalo ako toto, ale neviem, čo k tomu dodať, no. Je to pre vás deprimujúce poznanie? Ako nabudená, že idem do toho, ale ja neviem fakt, kde sa stala chyba, ako tie rozbehy mi vychádzali dobre, takže škoda toho, že ma podlomilo. Na úrovni olympijských hier sa nedá veľmi ísť na istotu a skákať zabezpečovacie pokusy. Napriek tomu to vyzerá veľmi hrozivo, keď nemáte ani jeden platný pokus súťaži. No, tam je to o tom, že keby som bola 7-metrová skokanka, tak si môžem dať pol metra dozadu a skočiť si úplne zľahka na úrovni 60, aby to postupovalo do finále. Ale pri mojej výkonnosti proste musím ísť doplno a musím sa odraziť, musím trafiť tú dosku úplne presne, aby ten skok letel ďaleko. Čo športovejšie? No, už si povedala, že si to budem užívať tie preteky. Nevyšlo.